Adam je CEO firmy Labyrinth Labs, ale možno oveľa dôležitejšie je, že teda začínal si ako IT administrátor a postupne, okrem toho, že ty si sa posúval v tých inováciách a chcel si robiť veci inak, lepšie, si založil firmu spolu s ďalšími ľuďmi. Áno, áno, je to tak. Ja som začínal ako admin. Pôvodne na škole moja špecializácia boli počítačové systémy a siete. A popri tom som programoval a tak. A jak som robil tú jednoduchú prácu, teda staral sa o nejaké servery a tak, tak mi to nedalo a stále som do toho vrtal a rozmýšľal, ako to automatizovať a tak. A prišiel nejaký konfiguračný management, potom sme robili troška zložitejšie a zložitejšie a potom sme, musím povedať, našli našeho jedného zákazníka, ktorý reálne chcel riešiť Kubernetes a postupne sa to preklopilo aj do nejakej práce na cloude a tak a myslím, že to bolo správne rozhodnutie a ten zákazník je spokojný a veľa som sa pri tom naučil. A popri tom samozrejme som našiel dobrých spoločníkov a založil Labyrinth Labs. Super, a práve ten príbeh, ktorý si to začal, je to, čo by sme od teba chceli počuť, pretože tie veľké podniky dneska nezačínajú na zelenej lúke, čiže nemôžu prísť a vystavať si fancy novú infraštruktúru, ale nejakým spôsobom musia bojovať aj s tým legacy, s tým všetkým, čo majú na svojom chrbte, čo so sebou nesú. Ako má teda, alebo ako môže taká cesta do cloudu vyzerať? No, ja to veľakrát hovorím tak veľmi zjednodušene, že je veľmi dobré, keď tá firma ráta s tým, že ide do cloudu a tie aplikácie robí tzv. Cloud native. To znamená, tá aplikácia by mala spĺňať nejaké podmienky a nejaké dôležité aspekty na to, aby bola v budúcnosti, aj keď aktuálne to neprebieha a nie je to in progress, bola schopná reálne bežať dobre v cloude. A práve to je taký troška rozdielný pohľad od toho, že tak poďme migrovať a hneď, lebo nie každá organizácia je na to pripravená a je to schopná realizovať akože okamžite, ale práve tú prípravu a pripraviť sa na to a mať tie aplikácie takzvané pripravené alebo portované na tú cloud native deployment, je možné urobiť aj dneska, keď v zásade nemáme tú migráciu na cloud in progress. OK, a v podstate cloud pozná niekoľko takých buzzwordov ako IaaS, čiže Infrastructure as a Service, Platform as a Service, Software as a Service. Ako to súvisí s tou cestou celou? No jasné, že pre každú tú firmu veľakrát, keď sa pozrú na cloud, tak ju pozerajú len na ako nejakú extensionu existujúceho datacentra. A vtedy oni so svojimi, poviem to tak nie, že úplne zastaralými metodológiami, ale tými postupmi a vecami, ako pracujú aj s tým cloudom. To znamená, využívajú a konzumujú hlavne jednoduché veci, ako virtuálne mašiny, databázy a podobne. Tá vyššia forma je Platform as a Service a tam sa bavíme o tom, že tie firmy už konzumujú nejaké existujúce services, hej, ktoré sú vyššieho akože vyššej úrovne, nejaké queues manažované, dajme tomu elastické nejaké databázové systémy a podobne. A potom tá úplne konečná forma je, keď tá firma vie povedať, že tieto veci by som rada konzumovala ako software as a service a úplne sa odstrihne od nejakých operačných kostov, ktoré na management tých servisov potrebuje a celé to offloadne na nejakého partnera alebo dajme tomu aj na cloud, hej? A ako sa tieto tri možnosti spájajú práve s tou cestou alebo s tým, čo si nazval cloud native, čo možno ani nie je cesta, je to skôr nejaký myšlienkový posun, presne, paradigma? Presne tak, ten cloud native je skôr mindset, ktorý musia vo viacerých úrovniach organizácie spĺňať všetci od kóderov po adminov. A je to skôr o tom, že tá firma musí rátať, že to je naši akože destination a tam ideme. A možno na tej ceste sme len na začiatku, ale keď tam pôjdeme, tak keď to budeme robiť takto, tak tá cesta bude ľahšia. No a práve ten systém je taký, že veľa tých firm, keď v prvom momente ide do cloudu, tak idú tou momentom, že tzv. Lift and shift, kedy tu je taký vtip, kedy oni zoberú to, čo majú tie virtuálky a len takto rozbehnú v cloude a tamto bežia a v zásade nekonzumujú výrazné množstvo tých benefitov, ktoré im ten cloud umožňuje.
A práve až v momente, keď tú aplikáciu zrefaktorujú a urobia ju cloud native, tak až vtedy tie benefity vlastne reálne vidia. Znižia sa im kosty, zvýši sa im dostupnosť, bude tá aplikácia viacej škálovateľná a podobne. Všetky tie nejaké zásadné vlastnosti cloud native aplikácií si povieme neskôr. Keby sme ten Kubernetes vymenili za cloud, tak je to v podstate to, kde som začínal. Že áno, často tie slová sme schopní v tej diskusii použiť ako všeliek. Áno, presne tak. Že. A rovnako ten vtip aj hovorí to, že keď nie sme ochotní investovať do tých vecí, tak tie benefity nemáme. A to platí hlavne pre tých, ktorí sú decision makers. Že jej musí byť jasné, že ja musím byť ochotný investovať do toho peniaze, čas mojej firmy, aby som tie benefity videl. Nemôžem očakávať, že mi len tak prídu. Dobre, a skúsme sa teda bližšie pozrieť práve na ten cloud native, ako tú cestu, alebo ten mindset. Čo to vlastne teda obnáša všetko? Presne, že cloud native ako nejaká cesta alebo forma deploymentu práve spočíva v tom, že tá naša aplikácia, ja ako tým sa musím snažiť automatizovať môj release proces. Musím si dávať pozor na to, aby som tam nemal žiadne nejaké manuálne kroky v priebehu releaseovania toho procesu, lebo to je práve niečo, čo ma bude v budúcnosti blokovať. Keď budem chcieť robiť viac releaseov, častejšie, keď to budem mať nejakej forme mikroservis definované a podobne. Mal by som si dávať pozor na to, akým spôsobom vôbec vyvíjam tú aplikáciu. Že nemám nejaký zásadný, nejaké blokere v rámci toho vývojového procesu, že sa k tomu pozerám skorej tým lean spôsobom, že nedizajnujem to celé od začiatku, ale pozerám sa na nejaké malé bloky, ktoré sa snažím pekne a rozumne nadizajnovať. Že veľmi pekné, také zaujímavú vetu som videl, že jediný spôsob, ako ísť rýchlo, je ísť správne. A to je zásadné, a to je veľmi, to platí aj pre softvérový vývoj, že ak chcem ísť nakoniec, aby aplikácia bola aj rýchla, ale aby som ju aj rýchlo vyvíjal, tak jediný spôsob, ako je ísť správne, dávať si pozor na testy, dávať si pozor na to, aby tá moja aplikácia bola dobre napísaná, hej. V každej legacy aplikácii, ktorá existuje, existujú kusy kódu, ktorý sa nikto nechce chytiť. Nevedia, čo robia, proste kedykoľvek tam sa robí nejaká zmena, je to problém. A toto je treba adresovať, akože nikomu nepomôže predtým zatvárať oči, hej, že problém je, keď ten kus kódu je veľký ako celá aplikácia, ale postupne by tá firma sa mala snažiť tento technický dlh ako odstrániť. No a keď sa na to tak pozerám, že existujú nejaké pravidlá alebo princípy, na ktorých by som mal začať stavať, keď som architekt, čo si zoberiem zo sebou a budem ten tým naháňať, robíme to takto? Presne tak. To mi príde, že práve aplikácie sú zaujímavé a dávajú zmysel, lebo práve to, čo si sa pýtal, to je tam obsiahnuté. Hej? My hovoríme, že keď sa bavíme o cloud-native aplikáciách, tak tie sú napríklad škálovateľné. Od začiatku rátam na to, že tá aplikácia musí byť schopná fungovať vo veľkej škále. Musí mať ju nadizajnovanú a spravenú tak, že tam nie je problém. Rovnako tak by mala byť vysoko dostupná. Nemal by som tam mať žiadne single points of failure, mal by som si dávať pozor na to, že či už sa bavíme o cloude, alebo aj o on-premise riešeniach, akože mal by som byť pripravený na to, že čokoľvek mi môže zlyhať a tá aplikácia by mala byť napísaná tak, že sa z toho vie v nejakej forme spamätať. Hej? Že rovnako ako spamätanie môže byť aj regulérne identifikovať problém, a komunikovať ho používateľovi, hej, že namiesto toho, aby mi zamrzla webová stránka, alebo aby mi zamrzol klient na mobile, komunikuje mu error, máme problém, skúste to neskôr. Čo je opäť veľmi dôležité, lebo ten user, akože keď mu to zamrzne, nevie, čo je, hej, a všetci vieme, že to je hodne stresujúce. Rovnako tak si musíme dať pozor na to, aby tá aplikácia ako taká bola observable po anglicky, to znamená monitorovateľná, aby som vedel sledovať, čo sa v nej deje, ako sa správa, či sú tam nejaké výkyvy, aké mám latencie na databázu, aké mám latencie na iné nejaké subsystémy a podobne. Lebo to všetko... Keď hovoríš v tých prvých krokoch, že musí byť distribuovaná, musí byť škálovaná, elastická, tak toto všetko je asi veľmi ťažké a náročné. Ako keď odídem od toho, že dneska si to kontrolujem na nejakej virtuálke, k tomu, že to niekde beží distribuovane, tam asi potrebujem naozaj veľmi silné toto
observable, alebo tú schopnosť monitorovať. Presne tak. Akože, troubleshootovať akýkoľvek distribuovaný systém je rádovo náročnejšie, ako to robiť na nejakom jednoduchom, jednej virtuálke alebo pár virtuálkach. Takže to je v prvom rade akože hlavný dôvod, prečo hovoríme o tom, že treba si dávať na to pozor, že musíme to mať. Rovnako tak, tie problémy vo veľkej škále, hej, keď sa bavíme o škálovateľných aplikáciách, tak vo väčšej, čím tá škála je väčšia, tým sú zložitejšie. Hej, že mám tu jeden servis, ktoré mi začal dávať väčšie latencie v nejakých momentoch a to spôsobilo nejakú kaskádovitú failure niekde o 2-3 servisy niekde inde. A na to, aby som to bol schopný skorelovať, práve potrebujem tie dáta, inak proste nedohľadám nič. Rovnako tak dôležité je, aby ten systém deploymentu, ale aj nasadenia tej aplikácie bol kompletne automatizovaný. Mal by som si dávať pozor na to, aby tam neboli manuálne kroky, okrem nejakého povolenia, že ideme, neideme do produkcie, tak aby tam nebolo niečo, že tu musím ísť na server, pulnúť nejaké gitové repozitory, niečo zeditujem a podobne. To je, by som povedal, veľmi, veľmi nevhodné. A posledná taká vec, ja veľmi nerad, akože používam microservice architecture, lebo veľakrát ľudia si pod tým predstavia, že všetko musia rozbiť na 70 servisov a potom sú firmy, ktoré majú reálne 20 zamestnancov a 120 servisov. A to by som povedal, že nie je vhodný koncept, ale akože loosely coupled services, ktoré môžu byť aj také akože menšie monolity, je úplne podľa mňa v poriadku. A dokonca veľakrát sa hovorí, že na taký nejaký štart a začiatok toho vývoja je aj monolit úplne v poriadku. Len treba vnímať to, že v nejakom momente ho prídem a rozbijem, ak to bude nutné. Hej? Samozrejme, prekopať to a zauzlovať to tak, že to nerozkope nikto, je problém, ale ak s tým rátam, že v nejakom bode, ak to bude nutné, to budeme rozbíjať, tak je to ďaleko jednoduchšie. Súhlasím, že tá rola toho solution architekta je dneska naozaj v tom správne odhadnúť tú granularitu. Že na jednej strane chceme rozbíjať, na druhej strane to prináša so sebou aj komplexitu, aj kopu ďalších vecí, ktoré potom treba riešiť, tak ako tu aj hovorí, že to musí byť potom automatizované a naozaj toto tak rozhodnutie treba urobiť veľmi dobre. A čo sú také najväčšie výzvy, ktoré nesie so sebou práve je to zmena, hej, pre väčšinu podnikov vnímať takto tie aplikácie, tú prevádzku, je zmena. Čo sú tie najväčšie výzvy, ktoré ty vnímaš ako človek, čo s nimi spolupracuje? No jasné, že veľakrát, keď komunikujeme s klientami, ktorí už majú zabehnutie nejaké procesy, majú nejakých ľudí, nejaké týmy, tak veľká časť tých zmien nie je ani na tej technickej rovine. Hej, že veľakrát tá technológia sa dá ľahko akože vysvetliť a tam sú nejaké technické dôvody, prečo to dáva zmysel a veľa tých ľudí to akceptuje. Ale potom veľmi náročné sú také zmeny, ktoré sa týkajú ako ľudí, ako takých, lebo my si ľudia sme zvyknutí na nejaké naše procesy, systémy a stav a tá zmena veľakrát je komplikovaná a to sami vidíme. Hej. Veľa tých ľudí, ktorí boli kedysi sysadmini a starali sa o nejaké virtuálky, dneska sa stáva programátormi, oni musia ísť a editovať nejaký kód, nasadzovať veci pomocou nejakej automatizácie, či už je to Ansible, alebo je to sú nejaké Helm charty a Terraform, Infrastructure as a Code. To sú všetko relatívne zložité veci, ktoré veľakrát tí admini nemali s tým skúsenosť, alebo s tým nemali, akože nemali to zvyknuté. A to sa nebavíme o tom, že musia ísť a napísať nejakú CI/CD pipeline, kde reálne riešia to, že ako budeme buildovať kód, ako ho budeme nasadzovať, aký je ideálny spôsob, komunikujú s developerským tímom, že ako by ste to chceli vyrobiť, čo my chceme, aké máme podmienky. A to sú všetky veci, ktoré v minulosti akože nemali navyknuté a pre nich to môže byť problém. Takže ja to veľakrát hovorím, že z tých adminov oni trénujú vlastne softwarových inžinierov, aby tomu akože chápali. Čiže tá hranica medzi tým, že som developer a som sysadmin, nechcem povedať, že je vymazaná, ale sa to dosť prelína momentálne, ten ich výkon práce. Akože nie je o tom pochyb. A to je akože, podľa mňa to je aj správne. Akože veľa firiem robí takú politiku, že you write it, you run it. Že tí programátori, ktorí to reálne naimplementujú,
aj sa o to starajú, to znamená, dávajú pozor, keď je nejaký problém, tak im to volá, hej, ich to v noci zobudí, čo má tú výhodu, že oni si dávajú bacha, aby to nepadalo. Hej, že ako je za tým nejaká logika, ktorá tomu dáva zmysel a ja s tým úplne súhlasím, že áno, tá línia sa dneska stiera a tie firmy ďaleko viac sa sústredia na to, aby tí ľudia vedeli zvládať a rozumeli akože viacerej, väčšej šírke problému. A prosím ťa, skús zhrnúť také tie, čo sú tie najdôležitejšie veci, keď podnik sa rozhodne ísť do toho cloudu, čo sú tie kroky, čo sú prvé kroky, ktoré by mal urobiť? Tak ja som to zhrnul v tomto slajde. Myslel som, že keď nikto si nič nezapamätá, tak keď si zapamätá pár bodov z tohto, z tejto prednášky, tak to bude fajn. A tá prvá je, že cloud natívne deploymenty akože urobia váš život jednoduchší, že tá firma bude lepšie, rýchlejšie schopná inovovať, aj keby ste nevyhnutne nešli do cloudu, tak ak si ten Kubernetes rozbehnete u seba a budete s ním pracovať lokálne v on-premise infraštruktúre, tak vám to bude fungovať lepšie a nakoniec aj celý ten life cycle tej firmy alebo toho softvéru bude rýchlejší a lepší. A keď sa bavíme o migrácii do cloudu, tak je to, nie, je to činnosť, ktorá akože trvá. Ako tam o tom nie je žiadnych pochyb, ale samozrejme preto, že väčšinou, keď sa bavíme, tak my odporúčame našim zákazníkom, že refaktorujte tie aplikácie, keď idete do cloudu, ušetríte peniaze, čas, je to lepšie. Hej? Takže tak. A v rámci tej migrácie alebo cesty do toho cloudu, tak technologické zmeny sú len veľmi malou časťou toho, čo vás akože čaká, hej? Že budete musieť meniť procesy, budete musieť vytrénovať ľudí, akože dať si bacha, aby ste tí ľudia mali akože iné skilly a iný skillset a definitívne aj nejaký culture akože vo firme, hej? Ten prístup, ktorý ten cloud umožňuje, je diametrálne odlišný od toho, čo ste doteraz mali, tak treba to vnímať tak, že aj tá firma si na to musí zvyknúť. Čiže to, čo si ja z toho beriem, je, že na tej ceste do cloudu ani tak možno nezáleží na tom finálnom cloude, ale skôr na zmene mindsetu, na aplikačnej architektúre, na automatizácii a na posune tých vlastných ľudí a potom niekde v cieľovej destinácii sa dostaneme do toho cloudu. Presne tak. Ja poviem veľmi zaujímavý taký príklad a to je to, že máme jedného zákazníka, ktorý má rozbehnutý Kubernetesový klaster a máme to urobené tak, že nám sa tam reálne virtuálky točia v zásade každý deň. Nám sa tam z priebehu jedného dňa zo 200 nodov, ktoré v tom klastri sú, 150 roluje. A to je zaujímavé, pretože my neriešime celú škálu rôznych problémov, ktoré štandardne akože vznikajú, hej, že zaplnil sa mi disk, došli mi miesto analógií a podobné takéto, alebo prestal fungovať nejaký proces. To sú všetko nejaké akože problémy, ktoré sa štandardne riešia a my ich vôbec akože ani sa s nimi nestretávame. A ten dôvod je, že tie servery sa proste točia kvôli tomu, že sú to spotové inštancie, ktoré sú lacnejšie, ale v zásade celá škála a rada nejakých problémov nám týmto pádom akože odišla. Takže to je len taký jednoduchý príklad, ako technologická zmena nakoniec vedie aj k tomu, že nejaké veci proste nemusíme riešiť a nepotýkame sa s nimi. Super, ja ti ďakujem za diskusiu, ale ešte by som dal priestor otázkam, ktoré nám prišli. Jedna z nich je, že ako prebieha taká spolupráca, keď niekto vás požiada, že chceme ísť do cloudu, čo s ním vlastne, alebo aké sú tie kroky, ktoré s ním robíte? Mm-hmm. Tak veľakrát to začína takým nejakým stretnutím, kde my si s nimi sadneme a porozprávame sa o tom, ako tá ich aplikácia vyzerá, čo je to, proste snažíme sa navnímať celý ten kontext tej klientskej veci, o ktorej sa bavíme. A keď to bližšie pochopíme, tak sa snažíme spolu s tým klientom navrhnúť nejaký ten progres alebo proces toho, že ako by sme to urobili. Veľakrát to obnáša aj nejaké zmeny v aplikácii, hej, povieme zákazníkovi, toto alebo hento by bolo fajn spraviť, tak toto zeditujme, tak toto upravme, toto implementujme. A keď sa to spraví, tak postupne tá migrácia prebieha v nejakých malých krokoch alebo milestone-och. Iba doplním k tomu, bol si niekedy v situácii, že ste ani nenašli s klientom tú cestu, že jednoducho to nešlo? A nie. Akože poviem tak, že je výrazne jednoduchšie, keď ten klient chce,
že nikdy sme neboli v situácii, že klient vlastne nechcel a my sme ho presviečali, to sme nemali. A väčšinou ten náš klient už za nami dojde v momente, keď akože on reálne má záujem o to a vtedy to je teda výrazne jednoduchšie. Potom je tu otázka, ktorá možno doplňa práve to, čo sme sa bavili, že systém má byť škálovateľný, bezpečný, že čo sú tie kľúčové požiadavky na ten systém, aby práve splnil tú škálovateľnosť, bezpečnosť? Tak to je veľmi akože relatívne obsiahlá otázka. Neviem, či na ňu máme úplne čas, ale vo výsledku akože samozrejme, že keď sa bavíme o nejakom distribuovanom systéme, vždy to skončí na nejakej databáze alebo skončí to na nejakom proste backende, z ktorého tie dáta vyberáme a v nejakej forme prezentujeme tomu klientovi. Takže je otázka o tom, že nakoniec veľakrát to skončí na tom, že ako veľmi je ten backend škálovateľný, hej, že môžem mať nejak N nodov, N podov, ale nakoniec, keď mám veľmi pomalú databázu, tak mi to celé akože lahne. Takže to je jeden zo zaujímavých akože aspektov toho, ako tieto veci škálovať a hlavne aj tie aplikácie dizajnovať. A druhý je to, že veľakrát sa nám stáva, že ten Kubernetes nám umožňuje tie veci bežať tak, že oni sú self-healing, alebo proste samoopraviteľné. Že aj keď on má nejaký problém, tak časom sa to celé samé opraví a po 5 minútach vlastne máme všetko bežiace tak, ako by sme chceli a všetko funguje v pohode. Máme tu síce ešte ďalšie otázky, ale tie si dovolím odpovedať offline. Hej, máme tu možnosť, takže ja ti ďakujem veľmi pekne za diskusiu.